teraz, keď sa Ježiško rozhodol, že si ťa vezme k sebe. Chcem ti poďakovať za to, že som mohla byť tvojou mamou. Už nebudeš pri mne, miláčik, ale navždy zostaneš v mojom srdci a v mojich myšlienkach. Ako si tam bol od tej chvíle. Ako som sa dozvedela, že ťa čakám. Nikdy nezabudnem na to šťastie, ktoré som pocítila, keď som ťa prvý raz zobrala do náručia. Ty, synček môj, si bol mojou najväčšou pýchou. Často som trpela, lebo ma trápili tvoje choroby. Ale to všetko sa pominulo, pretože ty a ja sme prežívali chvíle spoločného šťastia. Stačilo mi iba vidieť tvoj úsmev a všetky problémy boli preč. A teraz... Teraz si mi odišiel navždy. A ja ťa už nikdy viac neuvidím smiať sa. Už nikdy viac nepocítim objatie tvojich ručičiek. Keď si ma objímal a hovoril mi, že ma ľúbiš a celú si ma vyboskával. Ako? Ako sa budem zobúdzať? A vstávať? Začínať deň? Bez toho slnečného lúča, ktorým si pre mňa bol? Ako môžem ďalej žiť, keď tu nie si so mnou? Musíme byť silní, Marcelino. Veľmi, veľmi ťa prosím, aby si bol silný a pomohol mi. Predovšetkým s Fernandom. Marcelino. Anna Kristýna nás teraz potrebuje ako nikdy predtým. Nemôžeme ju sklamať. Dobre. Áno, Octavio. Budem statočný. Hoci mi to zlomí srdce. Fernandito. Synček, poď sem. Musíme sa porozprávať o Juanovi Manuelovi. Kde je? Chcem ho vidieť. Veľmi mi chýba. Chcem vidieť Juana Manuela. Dobrý deň. Čo je nové? Ako dopadla operácia Jose Alfreda? Zle. Veľmi zle. Bola zbytočná. Jose Alfredo nemôže chodiť. To hádam, nie. To nie je možné. Je mi ľúto, že počujem takéto správy. Čo povedal doktor Ramos? Ešte sme sa s ním nemali kedy ani poriadne porozprávať. Je zaneprázdnený tým, čo sa stalo. A čo sa stalo? Oče. Oče. Syn Anny Kristýny práve umrel. Juan Manuel je mŕtvý. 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 Juan Manuel umrel. Juan Manuel sa musel vydať na dlhú cestu. Odišiel na pekné miesto.
Na miesto, kde mu bude dobre. Kde sa bude zabávať. Stále sa hrať. A prečo ma nevzal so sebou? Chcem ísť za ním. Nie, nie, miláčik, to nie je možné. Juan Manuel tam musel odísť sám. Nikto nemohol ísť s ním. Tam musí ísť každý sám. Ale prečo? Ja som chcel ísť s ním. Teraz nie, nie, môj maličký. Boh si povolal iba jeho, aby sa hral s anielikmi. A kedy sa vráti? Už sa nevráti? Bude mi veľmi chýbať. Veľmi. Chlapče. Ahoj, moja. Prišla som pozrieť Fernanda. Mali tu nie je. Ako to, že nie je? Mama, kde je? Vrátila som ho tam, kam patrí. Dala som ho do nich Josefe a Vicentemu, aby ho vrátili jeho skutočnej matke. Čože? Imperátor zomrel. Zomrel imperátor. Zomrel. Následník zomrel. Nesmrteľný zomrel. Môj následník. Moja krv. Môj následník! Nie! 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 Toto je moje Waterloo! Waterloo! Toto je moje Waterloo! Waterloo! Zaplatíte, zaplatíte mi všetci, za toto mi zaplatíte, áno! Dcérka, pre lásku Božiu, odovzdaj mi to dieťa. Posluchni, prosím. Nie, nikto mi nevezme moje dieťa, to nikdy nedovolím, to nikdy nedovolím. Prosím ťa, Anna Kristina, prosím ťa. Dcera, prosím ťa, dcérka, maj rozum. Pustite ma. Pre lásku Božiu, dcera moja. Otca Jezusa. Dcera, pekne ťa, prosím, daj nám ho. Anna Kristina, Zlatko, moja, vypočuj ma, prosím ťa. Nejdem nikoho počúvať. Vypočuj ma, dcérka. Rozumiem tvojej bolesti, lebo aj ja som matka a ty vieš, že aj ja som neraz takmer stratila svoje deti. Mala by si pustiť Juana Manuela. Mala by si mu dovoliť odísť. Nie, nikdy. Nikdy mu nedovolím odísť. Nechcem, je to moje dieťatko, je to jediné, pozri, čo pozri, má. Moja. Nie. Teraz ti zviera dušu bolesť, ale musíš si uvedomiť, že Juan Manuel už odišiel. Odišiel tak, ako prišiel. Ako malý anielik. A teraz je už v nebi. Už nemôžeme nič robiť. Nestávaj sa proti to tomu, čo je nezvratné. Moje maličké. On je moje dieťatko. Ano, srdiečko. Juan Manuel. Dovol mu odísť. Juan Manuel. Juan Manuel. Je už v nebičku. Každý večer ho budeš môcť vidieť. Stačí iba, keď pohľadáš tú najžiarivejšiu hviezdu. A on
On sa bude na teba pozerať z nebička tým jeho krásnym úsmevom. A nezabúdaj na to, že tam nie je sám, Zlatko. Juan Manuel je tam teraz s Donom Manuelom, tvojim starkým. A aj s tvojou mamičkou. Nech ti je útechou, Ana Kristina, že tvoj maličký nie je sám, nie je. Tvoje dieťatko je v nebičku. Áno, srdiečko, áno, už je v nebičku. On je v nebičku. Áno, miláčku. Môj maličký, môj maličký. Už je v nebi, srdiečko, už je v nebi.